Keď narkoman potrebuje peniaze na ďalšiu dávku, nepozná zábrany. Napáda starších a bezbranných ľudí a vykradne hoci aj škôlku. O to, aby páchateľa odhalili a nezostal nepotrestaný, sa má postarať nový systém ochrany budov pred vlámaním. Používa molekuly DNA, avšak úplne novým spôsobom. Pozrite sa, ako to vyzerá v praxi. Spravodlivosť využíva pri vystopovaní páchateľov DNA už roky. Nová metóda však nepracuje so zločincovou DNA zanechanou na mieste činu, ale naopak uštedrí mu trocha DNA navyše. A toto čaká každého zlodeja, ktorý vstúpi do chránenej miestnosti. Toto je prvé miesto na Slovensku chránené DNA systémom. Táto škôlka si so zlodejmi už čo to užila. Naposledy to bolo v decembri. Snažili sa nám vypačiť tieto hlavné dvere a rozbili nám okno. A potom ďalej sa našťastie nedostali, pretože ich odstrašili ľudia, že kričali. Z podobnej krabičky sa pri narušení bezpečnosti uvoľní sprej s obsahom umelej DNA a zaplní celú miestnosť. Cca 1,000 eur aj z inštaláciou. Budeme sa snažiť pokryť všetky škôlky, ktoré máme k dispozícii alebo ktoré prevádzkujeme. A predpokladám, že zavedieme takýto systém aj na školách. Látku vidno len pod UV svetlom a niekoľko týždňov sa nedá zmyť. Na porovnanie bežná ľudská DNA neodoláva vonkajším vplyvom príliš dobre. Ľudská DNA ako taká sama o sebe je veľmi náchylná na vplyvy prostredia, to znamená na poveternostné podmienky, na UV žiarenie, na slnečné lúče, na chlad, na vysokú teplotu. Varovná tabuľka by mala odstrašiť tých, ktorí uvažujú nad porušením zákona. Ostatných pomôže usvedčiť umelá DNA s jedinečným kódom pre každý objekt. Systém spája páchateľom s miestom trestného činu. Keby človek vykradol 10 budov označených DNA systémom, tak bude mať na sebe 10 DNA kódov. V Anglicku, odkiaľ metóda pochádza, sa v niektorých mestských častiach po zavedení tohoto systému údajne znížil počet krádeží až o 80%. Zástupcovia mestskej časti dúfajú, že zlodej si to pri pohľade na túto tabuľku rozmyslí. Daniel Levický, Archleb, televízia JOJ.